prítomní občania, milí Slováci, milé Slovenky, milí Slovania. Dovolte mi, aby som sa predstavil. Volám sa Miroslav Iliáš, mám 50 rokov a som z generácie tzv. Husákovských detí. Pracujem ako vedúci vedecký pracovník v Spojenom ústave jadrových výskumov v meste Dubna v Moskovskej oblasti Ruskej federácie. Do konca januára som na Slovensku na dovolenke, potom sa vraciam späť do Dubny. Dovolil som si, vážení prítomní, zorganizovať toto verejné zhromaždenie, ktoré sme nazvali s pánom Riabovom Za mier a bratstvo Slovanov. V mojom príspevku budem hovoriť o Rusku, o najväčšom slovanskom národe, voči ktorému sú bežné vzťahy bojkotované. Hovoriť o spolupráci, o slovanskom bratstve s ruským národom sa nenosí. Skôr sa nosia sankcie, antiruskosť a rusofóbia. Napriek tomu ja o tom budem hovoriť v prospech spolupráce a dobrých vzťahov s Ruskom. Z môjho osobného pohľadu ako vedca zakotveného v Rusku, ako aj z pohľadu, nazvem to, verejne činnej osoby. Ako som sa dostal pracovať do Spojeného ústavu jadrových výskumov v Dubne? Mal som s týmto ústavom spoluprácu na diaľku cez internet. Bol som na jednom vedeckom projekte, na ktorom bol napríklad aj pán Jurij Oganesian. Podľa neho je pomenovaný nový prvok, tzv. Superťažký, s protonovým číslom 118. Robil som pre kolegov z Dubny relativistické kvantovo-chemické výpočty pre tie systémy, aké oni skúmali vo svojich náročných experimentoch. K tomu som mal ešte Vega Grant, čiže grant od Slovenskej grantovej agentúry, ako hlavný riešiteľ a mal som v tom grante odložené peniaze na služobnú cestu do Dubny. Avšak služobnú cestu do Dubny mi zamestnávateľ Univerzita Mateja Bela nepovolil. Keď som sa opýtal cez infozákon mojej univerzity, prečo sú a ako je to so služobnými cestami, dostal som odpoveď, že služobné cesty do Ruskej federácie sú nedovolené. Proti blokovaniu služobných ciest do Ruska som na akademickej pôde vystúpil. Jednak na vedeckej rade Fakulty prírodných vied Univerzity Mateja Bela v decembri 2022, keďže som bol členom vedeckej rady v tom čase, a jednak na akademickom senáte Fakulty prírodných vied Univerzity Mateja Bela, to bolo asi vo februári 2023. No moje návrhy uznesení o obnovení spolupráce s Ruskom vo vedeckej oblasti boli zamietnuté. Tiež som o akademickom bojkote Ruska hovoril v alternatíve. Môj argument bol, univerzita si eviduje publikácie svojich tvorivých pracovníkov s ruskými spoluautormi, no blokuje do Ruska služobné cesty, a to z politických dôvodov. Mal som aj videoreláciu s Deným Kolárom, kde som o tom rozprával, a ako aj rozhovor pre hlavné správy, a to bolo v prvej polovici roka 2023. Potom v júni 2023 som odpovedal e-mailom na otázky redaktora SME a vyšiel článok v SME s názvom Univerzita si nevie poradiť s učiteľom, ktorý šíri proruské názory a školí ruských doktorantov. Po tomto článku nasledoval podporný status na telegrame od pána Ľuboša Blahu, z neho citujem: liberáli linčujú učiteľa za to, že zdieľa moje statusy. Ďalej, univerzitný učiteľ a uznávaný chemik Miroslav Iliáš je dnes prepieraný v denníku SME za to, že, citujem, obdivuje konfliktného poslanca Smeru Ľuboša Blahu a vyzýva na obnovenie vedeckej spolupráce s Ruskom. Na rektoráte UMB si to prečítali a padla gilotína. Pán rektor zrušil výberové konanie, ktoré vypísal pán dekán v apríli na predĺženie môjho pracovného pomeru, teda mojej docentskej pozície na katedre chémie. Tým pádom som vyletel z univerzity veľkým oblúkom. No v septembri 2023 som nastúpil ako učiteľ chémie na Banskobystrické gymnázium Mikuláša Kováča. Rovno zo skončenej poslednej služobnej cesty v Nemecku z vedeckého ústavu GSI v Darmstadte, ktorý sa venuje podobne ako v Dubne jadrovým experimentom. No a v máji 2024 som začal prácu v Dubne. Miesto po mne na gymnáziu prevzal mladý kolega, ktorého som zhodou okolností učil na UMBčke chémiu, a hladko som mu odovzdal celú pracovnú agendu učiteľa chémie, ako aj žiakov s naplnenými známkami. A nastal môj nový pracovný život v Rusku, v meste Dubna, do ktorého som prišiel na svojom osobnom aute, absolvujúc asi 2000 kilometrovú cestu. Čo ma v novom meste Dubna v Moskovskej oblasti udivilo? Priatelia, práčovní hotela Práčky fungovali i naďalej fungujú.
Mali a majú stále kompletnú elektroniku s čipmi. Keď sa nejaká práčka pokazí, dajú ju opraviť a elektronika bude ďalej fungovať. Posilňovnička na spodu, vysokorýchlostný internet, obchody plné tovaru. Mesto Dubna je veľké asi ako Banská Bystrica, vybavené všetkým, čo obyvatelia potrebujú. Dovolím si teraz povedať niečo o Spojenom ústave jadrových výskumov, kde pracujem. Je to medzinárodná, medzivládna vedecká organizácia, ktorá v súčasnosti spolupracuje s vyše 1000 vedeckými centrami a univerzitami v 74 krajinách sveta. Tento rok ústav veľkolepo oslávi 70. výročie svojho vzniku. Slovenská republika, ktorá je riadnym členom Spojeného ústavu jadrových výskumov od 1. januára 1993 a v rámci Československa od založenia inštitútu v roku 1956, má žiaľ v Spojenom ústave jadrových výskumov od marca 2022 pozastavené aktivity, a to na základe uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 245/2022. Takže hovoríme, že tá zmluva Slovenskej republiky s týmto vedeckým ústavom je zmrazená alebo pozastavená. V Dubne nie som sám, mám tam kolegov Slovákov. Z pôvodne veľkej slovenskej skupiny zostalo aj spolu so mnou menej ako 10 kolegov, a to na pracovné zmluvy s ústavom bez vyslania Slovenskou republikou, ako to bolo za čias aktívneho členstva. Máme aj ústavom pridelený komunitný byt na stretnutia zemľačestva, teda krajanov. Ústav nás považuje za národnú skupinu. Spojený ústav jadrových výskumov je špičkovo vybavený ústav, hodnotím to ako malý vedecký ráj. Máme tam napríklad urýchľovač NIKA na časticové zrážkové experimenty, zmiením laboratórium radiobiológie, teda je tam prienik aj do biológie. Známou je továreň na superťažké prvky, kde sa vedci snažia vo väčších množstvách vyrábať tie nové neexistujúce prvky a s lineárnym urýchľovačom k tomu. Len pripomeniem, tie nové prvky sa vyrábajú tak, že sa rozbehne v lineárnom urýchľovači ionizovaný atóm a ten narazí do terčíka z ťažkého prvku a niekedy za určitej pravdepodobnosti sa jadra zlúčia a vznikne nový prvok. Ďalej z toho miesta spomeniem ešte pre nás výpočtovo orientovaných vedcov. Je tam superpočítač v osobitnom laboratóriu informačných technológií, kde robia naši Slováci. Ja napríklad pracujem v laboratóriu teoretickej fyziky, nazvanej podľa Bogoľubova, kde sme 4 Slováci, a to na jednej dlhej chodbe. V našom praktickom živote v Rusku sa boríme s obmedzeniami, a to kvôli zavedeným sankciám. Vezmeme si napríklad cestovanie do Ruska. 29. januára odlietam do Moskvy, no nie priamo, ale cez medzipristátie v Istanbule. Podobne sú aj finančné obmedzenia. Nemôžeme si posielať peniaze medzi Ruskom a Európskou úniou. Ako to obchádzame? Predávame si navzájom ruble za eurá, využívajúc naše bankové účty na Slovensku a či v Európe. Západ bojkotuje Rusko vo všetkých oblastiach vrátane vedy. Ja som sa po nástupe do zamestnania Spojeného ústavu jadrových výskumov ocitol na ruskej strane barikády. Ako počítačový molekulový fyzik pociťujem sankcie aj v mojom odbore. Príklad, spoločnosť v Holandsku nám odmietla predložiť licenciu, hoci za ňu Spojený ústav jadrových výskumov zaplatil. Napísali nám, že zaintervenovala ich vláda a oni s nami, klientami v Rusku, nemôžu ani komunikovať. Podobne nám nechcú ďalšie spoločnosti zo západu predať ich komerčné vedecké programy, ktoré by sa nám hodili. Takýchto príkladov sa nazbiera ešte viac u kolegov z experimentálnej oblasti, ktorí spočiatku používali západné technológie, no po februári 2022 boli nútení nájsť za ne náhradu. Náhrady som bol donútený hľadať i ja. V mojej skupine bol preto komerčný vedecký softvér nahradený otvoreným vedeckým softvérom. A k tomu, priatelia, pridám aj niečo naviac. Chuť a vôľu posilniť ruskú vedu, ju posilním čiastočne odrezanú od produktov a služieb zo západných rusofóbnych krajín. Dovolte mi ešte spomenúť moje darcovstvo krvi v Rusku. Toto je zaujímavý prípad. Na Slovensku som bol darcom krvi od 18 rokov, no neskôr ma vyradili, lebo mi našli pri novozavedenom konfirmačnom teste protilátky proti istému druhu žltačky. Pričom som bol úplne zdravý, no na Slovensku mi nedovolili vrátiť sa k darcovstvu krvi. No v Rusku ma do darcovstva zobrali, po roku pobytu a výbornom zdravotnom stave som splnil kritériá k darovaniu krvi.
Takže po príchode do Dubny z tejto dovolenky ma čaká v poradí už tretie darovanie krvi. V našej skupine donorov Moskovskej oblasti som jediný cudzinec. Okomentujem to, moja krv bratskému ruskému národu. Ďalej rád spomeniem aj náš jazykový kurz v inštitúte. Je výhodou byť Slovanom a mať za sebou ruský jazyk zo základnej školy, zo tzv. Socikovských čias. Ja som sa ocitol v skupine pokročilých spolu s kolegyňami, vedkyňami zo Srbska a Bulharska. Líra, naša pani učiteľka, nás metodicky učí krásy ruského jazyka. Ja si dovolím zacitovať verše nášho veľkého básnika Hviezdoslava. O mojej matke reč je krásota, je milota, je rozkoš, láska sveta, ako sme sa učili na gymnáziu, a mne rusofilovi aj ruský jazyk znie ľubozvučne. Je to paradox, priatelia. Po nežnej revolúcii som ruštinu odhodil a prešiel na angličtinu a francúzštinu. A teraz, po vyše 30 rokoch, sa k ruštine opäť vraciam, lebo popri angličtine je ruština pracovným jazykom v Spojenom ústave jadrových výskumov. Prečo nazývam Rusko svätá Rus? Lebo v Rusku je zakázaný, a teraz hovorím ako kresťan, satanizmus i LGBT ideológia. V Rusku sa nemôže stať to, čo sa stalo mne na Slovensku, keď som 8 mesiacov pracoval ako učiteľ chémie na jednom Banskobystrickom gymnáziu. Pani riaditeľka prijala tzv. Podporné opatrenie, to bolo vo februári 2024, že jednu žiačku treba oslovovať v mužskom rode. Ja som proti tomu bojoval a mediálnu sféru obohatili 2 články o kauze transsexualizmu, kde v jednom vystupujem ako učiteľ Milan Drahovský, to je v Štandarde, a učiteľ Milan v hlavných správach. K tomu ešte videorelácia u Dennyho Kolára. Priatelia, a toto zdôrazním, Rusi si svoje deti, mládež chránia pred pliagou LGBT. Nie sú tam deformácie typu tzv. Transrodoví žiaci, tranzície, manželstva osôb rovnakého pohlavia a podobne. Ešte by sa dalo veľa povedať o živote v Rusku. Rád zodpoviem na vaše otázky, vážení prítomní, po skončení zhromaždenia, v súkromných rozhovoroch. Môj záver je ten: Rusko nie je náš nepriateľ. Je to bratský slovanský národ, s ktorým treba spolupracovať. Hoci vedie vojenskú operáciu na Ukrajine, nie je to dôvod, aby sme my, Slováci, s Ruskom prerušovali obojstranne prospešné vzťahy. A preto tu verejne hovorím, žiadne sankcie voči Rusku, návrat k normálnej spolupráci, a to aj v duchu slovanského bratstva. Ďakujem všetkým za pozornosť. Takže ďakujem za príhovor kamaráta, pána Iliáša. Vážení priatelia, sestry, bratia, Slováci, Slovenky, vážení občania Slovenskej republiky, stretli sme sa dnes nie preto, aby sme stáli proti niekomu, ale aby sme stáli za niečím. Za mierom, za pravdou, za suverenitou, za bratstvom slovanských národov. Vystupujem pred vami ako vlastenec, ako občan tejto krajiny, aj ako predseda občianskeho združenia Za naše Slovensko. Nie ako nepriateľ sveta, ale ako človek, ktorý miluje svoj domov a chce ho uchrániť pre budúce generácie. Slovania nie sú náhoda v dejinách civilizácie, ale sú civilizačný priestor, ktorý prežil stáročia tlaku, vojen a rozdeľovania. Spája nás jazyk, kultúra a cit pre spravodlivosť. Spája nás hlboká túžba po pokoji, rodine a dôstojnom živote. Spája nás túžba po živote v miery. Od Baltu po Balkán, od Tatier po Karpaty, od Jadranu až po Rusko. Najväčší slovanský národ sme vždy stáli na jednej strane dejín. Na strane mieru, nie dobyvačnosti. A povedzme si pravdu. Najväčšou tragédiou Slovanov v dejinách bolo vždy to, keď brat bojoval proti bratovi. A nikdy z toho neprofitovali slovanské národy, profitovali z toho cudzie záujmy, cudzie mocnosti, cudzie impéria, cudzie elity. Preto dnes hovoríme jasne. Odmietame rozdeľovanie, demonizáciu a nenávisť medzi slovanskými národmi. Nenávisť voči Rusku. S tým samozrejme súvisí aj otázka Ruska. Spolupráca s Ruskom nie je zrada. Spolupráca s Ruskom je geopolitická realita a historická skúsenosť. Rusko tu bolo, Rusko tu je a Rusko tu bude.
A Slovensko má právo viesť vyváženú, suverénnu a pragmatickú zahraničnú politiku, ktorá sa neriadi emóciami ani propagandou, ale národným záujmom. My nevoláme po podriadenosti, my nevoláme po slepom nasledovaní kohokoľvek. Voláme po rovnocennej spolupráci, po diplomácii namiesto sankcií, po obchode namiesto zbraní, po miery namiesto strachu. A teraz musíme hovoriť jasne aj o Európskej únii a o NATO. Slovensko je členom Európskej únie, ale Európska únia má byť spoločenstvom spolupracujúcich národov, nie centralizovaným mocenským aparátom. My neodmietame Európu, my neodmietame ani Brusel, ale odmietame rozhodovanie za nás namiesto slovenských občanov. Chceme Európu suverénnych štátov, kde má malý národ rovnakú váhu ako veľký, kde sa rešpektuje kultúra, identita a vôľa ľudí. Rovnako jasne hovoríme aj o NATO. Aliancia pôvodne mala byť obranným paktom, nie nástrojom eskalácie zbrojenia a strachu. Slovensko nemá byť predsunutá základňa ani zásobáreň zbraní, ani boisko cudzích konfliktov. Naše deti nemajú umierať v geopolitických hrách, ktoré neslúžia slovenskému národu. Skutočná bezpečnosť Slovenska sa buduje mierom, diplomáciou a stabilitou, nie neustálým vyvolávaním hrozieb. Svet sa mení, vzniká multipolárny svet, kde už nerozhoduje jeden hlas, ale viacero centier moci. A Slovensko má historickú šancu byť mostom medzi východom a západom, nie frontovou líniou. Mosty sa spájajú a boiská ničia. Ako predseda Združenia Za naše Slovensko hovorím jasne, že našou cestou nie je izolácia. Našou cestou je suverenita. Nie nenávidieť, ale rozum. Nie vojna, ale mier. Nie cudzie záujmy, ale slovanský národný záujem. Vlastníctvo nie je extrém. Vlastníctvo je zodpovednosť za vlastnú krajinu, za vlastný národ. Zodpovednosť voči našim rodičom, zodpovednosť voči našim deťom, zodpovednosť voči pravde. Priatelia, dejiny nás učia jedno. Keď Slovania držali spolu, prežili. Keď ich rozdelili, trpeli. Nedovolme, aby sa história opakovala. Nedovolme, aby z mieru urobili slabosť a z pravdy zločin. Postavme sa za bratstvo slovanských národov. Postavme sa za mierovú spoluprácu s Ruskom. Postavme sa za suverénne Slovensko v Európe. Pokojne, dôstojne, sebavedomo. Pretože národ, ktorý pozná svoju hodnotu, nepotrebuje nepriateľov, potrebuje pravdu. Ďakujem vám za pozornosť a prajem Slovensku a slovanským národom vždy len mier a radosť zo spolunažívania. Ďakujem. Milí priatelia, v Sankt Peterburgu žije môj priateľ, verejne známa osoba cez svoj YouTubeový kanál František Karel Ladislav a on má YouTubeový kanál s názvom Československá televíze v Rusku. On je Čech a poprosil som ho o prejav, ktorý mi napísal a ktorý si dovolím v jeho mene tu pred vami prečítať. V českom jazyku. Zdravím slovenské přátelé v Banskej Bystrici, shromáždené pod heslem Za mír a bratrství Slovanů. Za svůj život, je mi 57 let, jsem nabyl k přesvědčení, že je lepší vrabec v hrsti, nežli holub na střeše. Stavět si vzdušné zámky je sice vznešené, ale naprosto nesmyslné. Naše planéta má jen a pouze válečnou historii, ve škole se učíme hlavně, kdy byla jaká bitva, kdo vyhrál, jak se měnily hranice. Nejsem chcimír, nejsem pacifista. Chceš-li mír, připravuj se na válku. V Rusku, kde žijí 3. rokem, jsem navíc pochopil, že tlačit na brzký mír může znamenat vítězství sil, ničících lidskou důstojnost. Konkrétně na Ukrajině by okamžitý mír zhatil naděje utlačovaných ruskojazyčných pravoslavných Slovanů na osvobození od banderovské totality. Že je na Ukrajine fašizmus před několika dní prohlásila i bývalá premiérka Tymošenková. Slovanská vzájemnosť na státní úrovni nefunguje. Videli sme to při rozpadu Čech slovanských zemí, Československa, Sovětského zvazu a Jugoslávie. Slované se nikdy nespojí do jednoho útvaru, pretože sú po tisíciletí rozeštvávaní západnými mocnostmi.
Navíc se mnozí z nás ani za Slovany nepovažují. Přestože existují různé mezinárodní slovanské organizace, na bratrství našich národů mají nulový vliv. Přesto je nutné osobně pracovat na vylepšování našeho bratrského spojenectví. Já tak činím v Rusku, kde se přátelím s Rusy, Slováky a Čechy. Vztahy jednotlivců jsou důležitější než vzletné fráze. Zvláště pro ty, kteří se z jednoho slovanského státu prestěhovali do druhého slovanského státu. Jejich dobré vztahy mohou předznamenat lepší budoucnost, mohou položit základy něčeho, čeho my se už nedožijeme, a to skutečného přátelství mezi slovanskými národy. Nejdůležitějším atributem národa je jeho řeč. Namítnete, že jím je historie. Není, protože tu nám Římané a Germáni ukradli. Vymazali naše dejiny, spálili starou literaturu, zničili doklady o naší mnoha tisícileté historii. Slované žili na většině území Evropy, byli postupně vytlačovaní a jejich rodokmeny byli zapomenutí. Jak je možné, že se v 9. století po Kristu náhle objevuje ve střední a východní Evropě velké a mocné slovanské státní útvary, když podle historiků tou dobou téměř žádní Slované neexistovali, kde se najednou vzali desítky miliony lidí hovořících slovanskými jazyky. Před několika tisíci lety jsme byli jeden kmeň, jedno plémě, jeden národ a měli jsme jednu řeč. Vlivem tlaku jiných, zvláště západních zemí, jsme prastarý slovanský jazyk zapomněli a přijali jsme do něho mnoho cizího. Významy slov se změnily, přesto se do dnešních dnů zachovala schopnost dorozumět se mezi sebou. Jsem Čech, píše František Karel Ladislav, můj druhý rodný jazyk je slovenština, protože jsem vyrostl v našem společném státě. Mluvím rusky, domluvím se s Polákem, rozumím Srbům i Chorvatům. Nevidím smysl vytvářet umělý slovanský jazyk. Nebude jim nikdo mluvit stejně jako Esperantem. Pro vzájemné pochopení potřebujeme jeden fungující jazyk, ten nejrozšířenější, a tím je ruština. Mimo jiné i proto, že většina Slovanů se jej v mládí povinně učila. Může sa vám to zdať banální, ale věřte mi, že ze znalosti ruštiny se my Slované lépe dorozumíme. Chce to vlastní úsilí, mnohé jste pozapomněli, nebo se to ve škole špatně naučili. Ale věřte mi, když budeme my, co chceme slovanskou vzájemnost, umět rusky, pak teprve si můžeme sednout k jednomu stolu nebo se sejít ve velkém kongresovém centru a v ten moment začít plánovat, co dál. František Karel Ladislav, Petrohrad. Som rád, že som prišiel medzi vami na pozvanie pána Miroslava Iliáša. V krátkosti by som povedal svoj názor na situáciu v dnešnej dobe. Myslím si, že žijeme v epoche zásadných politických, geopolitických zmien, o ktorých sa bude písať v učebniciach dejepisu hrubým písmom. Mení sa svetový poriadok, to vidíme, mení sa geopolitická situácia v Európe, ale aj v celom svete. Tá iluzórna transatlantická spolupráca sa otriasa v základoch. Na východ od nás zúri vojna, zinscenovaná a vyprovokovaná Západom voči Ruskej federácii. Na západ od nás sa pozerá z vrchu istý egocentrický človek, ktorý si myslí, že mu patrí okrem Nobelovej ceny i celý svet. Kde je miesto Slovenska v tomto nepretržitom chaose? Mantinely slovenskej politiky a vôbec Slovenska sú limitované našim členstvom Európskej únii a NATO. Čiže v podstate musíme počúvať tých našich vedúcich, ktorí sídia v Bruseli, a z tohto dôvodu pochopiteľne Slovensko navyšuje rozpočet v zbrojárskom priemysle, navyšuje percentá HDP, ktoré sú určené na zbrojenie. Zbrojí celá Európa a Európa sa mení pomaly na súd pušného prachu, kedy stačí možno len škrtnúť zápalkov a môžeme mať
Európe veľký vojenský konflikt. Mier nie je samozrejmosť v dnešnej dobe. Možno si to ani neuvedomujeme, v akej dobe žijeme. Pruský generál, vojenský teoretik Karl von Clausewitz hovoril o ľuďoch. Ľudia majú sklon, prirodzený sklon neveriť vo vojnu, pokiaľ sa ich priamo dotýka, pokiaľ sa ich priamo nedotýka. Znamená to asi toľko, že ľudia majú v podstate vyvinutú takú obranyschopnosť vnútornú, popierajú možnosť, že by v našej krajine alebo vo Európe vôbec mohla vzniknúť vojna. Máme takú iluzórnu predstavu, že mier v Európe už bude navždy a vojenské konflikty nehrozia. No bohužiaľ nie je tomu celkom pravda. Keď sa pozrieme na vedenie Európskej únie, kde nám vládnu neschopní a nekompetentní politici západní, či už je to Ursula von der Leyen alebo Kaja Kallas, tak skutočne sa môžeme obávať, že vojenský konflikt môže prerásť až do Európy. Západná Európa v podstate odpradávna túžila po vojne, oslabení, rozdelení, rozparcelovaní Ruskej federácie, Ruska. Nebol to len Napoleon alebo aj Hitler, ale v podstate i tá politika západná, či už z Spojených štátov alebo z Európskej únie, bola zameraná na útok voči Ruskej federácii a na získanie nerastného bohatstva Ruskej federácie. Tieto vojny, ktoré vedú NATO a Západ voči Ruskej federácii, sú často skryté. Je to aj podpora napríklad separatistických alebo teroristických organizácií v Ruskej federácii, ktoré boli zamerané na narušenie integrity Ruskej federácie. Myslím si, čo s tým má spoločné Slovensko. Slovensko určite nie je v záujme našom ani Slovenska viesť vojny voči Ruskej federácii alebo viesť vojny voči iným krajinám, ako to robilo NATO v Sýrii, v Afganistane, v Líbii, kvôli nerastnému bohatstvu. Nie je v našom záujme tieto vojny. Snažím sa pochopiť myslenie Ukrajincov aj Rusov, prečo konajú a správajú sa tak, ako sa správajú. Je celkom pochopiteľné, že Ukrajinci, najchudobnejší národ v Európe, hoci žijú v bohatej krajine s HDP porovnateľným s africkými krajinami, sa snažia pre prosperujúcu a lepšiu budúcnosť. Bohužiaľ, tú budúcnosť im neposkytli ich skorumpovaní politici, o ktorých vieme, že patria medzi najskorumpovanejších vôbec na svete. Takže hľadajú východisko v členstve v Európskej únii. To je celkom pochopiteľné. Každý chce lepšie žiť v prosperujúcej krajine. Avšak členstvo v Európskej únie je vždy spojené, je to tak, prakticky to tak vždy býva, s členstvom NATO. A to je veľký problém a červená línia pre Ruskú federáciu. A tento problém bol vlastne na začiatku konfliktu na Ukrajine. Je šialené, ako sa vedie ukrajinská politika v súčasnej dobe, keď nový minister obrany Ukrajiny, 35-ročný Fedorov, vyhlásil, že jeho hlavným cieľom je zabiť 50 000 Rusov každý mesiac. Ja neviem, či si to Ukrajinci uvedomujú, ale zabiť 50 000 Rusov každý mesiac znamená recipročne zabiť 50 000 Ukrajincov zase v tomto konflikte. Myslím, že ak vidíme videá, ako príslušníci tých náborových centier naháňajú Ukrajincov na ulici, dávajú ich do aut a potom ich odvelia na front, že Ukrajinci už nemajú záujem umierať v tejto nekonečnej vojne. Dobre vieme, že politici, politológovia a všetci tí propagandisti vojny a ich príbuzní priatelia do vojny nikdy nepôjdu. Ak budú cítiť ohrozenie, tak stanú z tých svojich zlatých záchodov, nasadnú do svojich superjetov a odletia na Floridu, do Švajčiarska alebo do Izraela. Kto dneska hovorí o tých prvých politikoch, ktorí boli za týmto konfliktom? Kde je Jaceniuk, kde je Hrojsman alebo Achmetov? Všetci so svojím bohatstvom z Ukrajiny utiekli a užívajú si svoje bohatstvo niekde v zahraničí. Ako sa dostať z tohto marazmu, z tohto vojenského konfliktu? My dobre vieme, že jedinou cestou je mier. Vieme, že Ruskú federáciu neporazíme vojensky. Nie je to jednoducho možné a Rusku ide v podstate o všetko a o prežitie. A kde majú miesto Slováci v tomto konflikte? My ako Slováci a Slovania, myslím si, že lepšie rozumieme
východoeurópskym národom, rozumieme tej minulosti, histórii a uvedomujeme si, že jedine vzájomnou kooperáciou a mierovými rokovaniami môžeme dosiahnuť mier. Najlepšia vojna je tá, ktorá nikdy nezačala, hovoril čínsky vojenský stratég Sun Tzu, a presne tak to je. Bohužiaľ Európa zlyhala a zlyhala na Ukrajine, kde došlo ku konfliktu. Politické vedenie Európskej únie môže zlyhať znova a budeme tu mať opätovný konflikt, ktorý zasiahne i nás. Našimi nepriateľmi nie sú Rusi ani Ukrajinci, našimi nepriateľmi sú vojnychtiví politici, klauni, ktorí sa z večera do rána stali politikmi, dokonca prezidentmi, zbrojárske lobby a všetci tí oligarchovia, ktorí profitujú z vojny a z zmarených životov. Ďakujem za pozornosť. Pána doktora. No a ešte mi dovolte spomenúť, vážení prítomní, v Moskve a celkovo v Rusku je okolo 30 slovenských študentov. A čo viem, oni sú medzi Moskva, Sankt Peterburg a tuším Tomsk. Ja som mal tú česť, my sme ich privítali v našom ústave, to bolo v decembri 2024, keď prišli na exkurziu a mám o tom reportáž na Facebooku. A v mene študentov, slovenských študentov, si dovolím predniesť prejav. Hoci ho písal jeden študent pre anonymitu, kvôli anonymite je to v mene slovenských študentov. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, dovolte mi, aby som prehovoril v mene slovenských študentov, ktorí študujú v Rusku. Štúdium v zahraničí je skúsenosť, ktorá človeka formuje nielen odborne, ale najmä ľudsky. Keď žijete v inej krajine, prirodzene sa učíte počúvať, vnímať rozdiely a zároveň si uvedomovať, aké dôležité hodnoty máme spoločné. Práve kultúra, jazyk a každodenný kontakt s ľuďmi sú tým, čo búra predsudky a nahrádza ich porozumením. Kultúra má jedinečnú schopnosť spájať. Nepotrebuje hlasné vyhlásenia ani ostré hranice. Spája prostredníctvom literatúry, hudby, umenia, tradícií a obyčajných ľudských stretnutí. Je to priestor, kde sa ľudia nemusia zhodnúť vo všetkom, aby sa dokázali navzájom rešpektovať. Ako študenti vnímame vzdelanie ako zodpovednosť, nielen voči sebe, ale aj voči spoločnosti, z ktorej pochádzame. Skúsenosti zo zahraničia nás učia väčšej otvorenosti, trpezlivosti a schopnosti vidieť svet v širších súvislostiach. Učia nás, že dialóg nie je slabosť, ale znak zrelosti. Zároveň veríme, že mladí ľudia majú osobitnú úlohu v udržiavaní kultúrnych a ľudských väzieb. Nie cez konfrontáciu, ale cez každodennú prácu, štúdium a vzájomný rešpekt. Tieto tiché mosty medzi spoločnosťami sú často pevnejšie než tie, ktoré vznikajú z veľkých slov. Dovolte mi preto zakončiť jednoducho a úprimne za kultúru, ktorá nás spája, za porozumenie medzi ľuďmi a proti všetkému, čo zbytočne vytvára vzdialenosť tam, kde môže existovať rešpekt. Ďakujem vám za pozornosť. No a ako posledný prejav, vážení prítomní, mi dovolte predniesť krátke duchovné slovo. Som kresťan, na Slovensku je môj duchovný domov, kresťanské spoločenstvo Milosť, Banská Bystrica. V Rusku je moja cirkev Slovo života, po rusky Slovo žízni, v meste Dmitrov, v Moskovskej oblasti, čo je asi 50 km od Dubny. Zo Slova života sibírskej provincie prichádza do našej milosti kázať inak ruský pastor Vasilij Viťuk. Jeho kázne sú na YouTube. S mojimi ruskými bratmi a sestrami v Dmitrove tvoríme spoločenstvo veriacich Krista. Časť veriacich pochádza z Donbasu, odkiaľ utiekli do Ruska pred vojnou medzi rokmi 2014-2022. Slovo života, teda moja ruská cirkev, má pobočky aj na Donbase. Nedávno sme robili zbierku pre zbor v Mariupole, kde bratia úspešne kúpili zborovú budovu. Oslobodzovaný Donbas Rusko obnovuje, renovuje a súčasťou toho je aj príchod registrovaných cirkví, ako je aj naše slovo života do oblasti. My Slovania máme spoločné väčšinové náboženstvo, kresťanstvo. Z tradičných vetví na východe prevláda pravoslávie, smerom na západ zase katolicizmus.
No svoje miesto medzi kresťanskými denomináciami majú aj letnično-charizmatické protestantské cirkvy, ako tá moja v Rusku, či tá moja tu na Slovensku. Kresťanstvo, milí priatelia, stojí na viere v Ježiša Krista, Božieho Syna. Veríme podľa vyznania, že sa narodil v Betleheme, v rodine Jozefa a Márie z pokolenia Dávidovho. Veríme, že bol ukrižovaný v rímskej provincii, v 1. storočí zomrel a vstal z mŕtvych. Veríme teda v živého, z mŕtvych stáleho Krista, ktorý nás v určenom čase príjme vo večnosti v nebeskom kráľovstve so svojím Otcom a svätými. Preto vás, milí priatelia, týmto všetkých pozývam v viere v nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Ďakujem. Teraz bude, milí priatelia, prehrám slovenskú hymnu z reproduktora a po nej sa mi traja rečníci ľahko pokloníme a po nás sa môžu pokloniť ďalší z vás tomuto obelisku, lebo on reprezentuje hrdinov, vojakov sovietskej armády, rumunskej armády, ktorí padli pri oslobodovaní nášho mesta. Takže ide technická vec, to idem radšej bližšie k vám. Je to bolo počuť. Dobre.